Ja som Branis, toto je odservisovanie Les Paul, označenie Standard, ktorý teda bol u nás na generálke. Všimnite si, že snímače sú nastavené už na polohu, ktorá už trošku teda zodpovedá tomu, ako by to malo vyzerať. Samozrejme, je to vaša preferencia, ja som to nastavil tak, ako som to cítil ja. Pokiaľ cítite, že by ste potrebovali iné nastavenie, samozrejme to vieme doladiť. Vypínač Rhythm Treble bol naopak, to znamená, že teraz je v pozícii, kedy skutočne sníma tento snímač kobylkový a tento sníma zase krkový. Potenciometre sú očistené, takisto aj tento jack, celé to je ako urobené. Samozrejme, pokiaľ by zákazník chcel, tak bolo by úplne ideálne vymeniť tieto diely, aby to bolo dokonalé. Samozrejme, toto už sú také lahôdky. Dôležité je, že gitara hrá, má nastavené prašce, čo znamená, že výšku jednotlivých prašcov, takisto sú vyleštené boky prašcov, nedrápu ruku, je to OK. Krk je vyrovnaný do pozície, kedy gitara nedrčí. Samozrejme, opäť, toto je rokový nástroj, kedy ja mám rád, keď sú struny čo najnižšie. Pokiaľ by človek hral nejakú pomalšiu hudbu, tak je možné nastaviť jemučko doľava šrobovákom túto kobylku, tým sa dvihnú struny a je to OK. Takisto treba skontrolovať tieto všetky šrouby, ktoré sú na ladiacich mechanikách. To sú také detaily, ktoré sa kontrolujú. Takisto už som v nejakom videu spomínal, že struny zastrihávame tak, že ich dávame dolu, aby vám to nepoškrabalo obal, alebo aby ste sa sami nepoškrabali. Sú tam natiahnuté struny Elixir 942. Niečo vám na tom zahrám, aby ste mi verili, že to funguje. Ťažko je niečo takého dosiahnuté po vybalení zo škatule, pretože v danej cenovej kategórii, povedzme do 500 eur, sa s gitarami skutočne nikto nehrá. Je to logické, pretože cena je taká, aká je. Sú tu nastavené oktavy, to znamená ladenie od 12. polohy hore, čo je veľmi fajn. Opäť gitara pekne intonuje, to znamená, že môže ísť rovno do štúdia alebo na nejaký veľkolepý koncert. Ku gitare doporučuje kvalitný kábel Jimmy Parts rovný lomený, ktorý zaručí skutočne šťavnatý sound a prenos signálu do hociakého komba. Je to dôležitá vec, myslím si, že netreba to podceňovať. Ak by ste mali nejakú otázku, napíšte nám. Ahoj, ahoj.